Ahojte, vítame vás na dnešnej akcii Girls' Day. Vitajte, moje meno je Lucia. Pracujem pre IT v ako headhunter a kariérny poradca. Venujem sa vyhľadávaniu IT špecialistov a odborníkov 15 rokov pričom som svoje prvé skúsenosti získala práve v zahraničí, v zahraničných spoločnostiach a dlho som žila v Londýne. Mám pri sebe aj nášho úžasného kolegu a experta, Mareka. Marek, ahoj. Ahojte, ja som Marek a učím na fakulte informatiky informačných technológií na STU. Popri tom podnikám v IT oblasti, to znamená, venujem sa vývoju rôznych mobilných aplikácií, webových aplikácií alebo ďalších nejakých zaujímavých IT projektov, tak ako prichádzajú. A som veľmi rád, že ste ma sem dnes pozvali do tejto diskusie v rámci Girls' Day, pretože si myslím, že je to téma, o ktorej treba hovoriť. Ja sa tiež veľmi teším. Myslím si, že dnes tu padnú zaujímavé informácie a pointou celého nášho rozhovoru bude motivovať vás, prečo by ste vlastne do toho IT sveta mali vstúpiť alebo prečo by ste to IT mali, mali študovať. Na tento účel sme si pre vás pripravili aj kratočku prezentáciu, ktorú si teraz môžeme spoločne pozrieť, ktorú sme nazvali Prečo by ste mali ísť študovať IT? Alebo prečo by dnes mladé dievčatá mali smerovať svoj nejaký záujem práve o štúdium v oblasti IT? Poďme sa na to pozrieť. Všetky dôvody, prečo by ste mali ísť študovať IT, sme sa snažili zhrnúť v jednom jedinom slajde. Pretože nemáte inú možnosť. A poďme sa teraz spoločne túto s Luciou pozrieť, že prečo nemáte inú možnosť. Ja z pohľadu teda človeka, ktorý pracuje pre IT trh a mojou najväčšou úlohou je naozaj hľadať tých špecialistov pre rôzne firmy. Firmy sa pretekajú v tom, ktorá prinesie na trh nejaký rýchly, inovatívny a efektívny produkt pre nás, obyčajných ľudí alebo bežných používateľov, tak je to neskutočné obrovské množstvo možností, ktoré tento IT-čkový svet ponúka. A myslím si, že Marek nám, teda spolu s Marekom vám vysvetlíme, že, že prečo si myslíme, že to IT nemusí byť len čisto o technológiách a programovaní. Ono presne, ako si povedala dnes, veľmi veľa firiem sa postupne mení z firiem, ktoré sa venovali nejakým klasickým biznisom práve na technologické firmy. A niekedy si to možno ani, ani sami neuvedomujeme, že keď si napríklad objednávame taxík cez Uber alebo Bolt, čo sú dneska služby veľmi populárne u nás v našich končinách, tak v skutočnosti tá spoločnosť Uber alebo ten Bolt, oni de facto nie sú taxi službou. Oni sú len technologickou platformou, ktorá nám dala nejakú apku vďaka ktorej si ten taxík môžeme objednať. A ja som si napríklad o, tieto služby, hlavne tie, ktoré sú celosvetové, veľmi užíval pri cestovaní, že tá, tá, technologická inovácia nespočíva v tom, že teraz v Bratislave by mi ten taxík prišiel rýchlejšie alebo že by boli, ja neviem, lepší, čistejší. To môžu byť akékoľvek benefity. Mne sa na tom páči to, že kdekoľvek som na svete, nepotrebujem riešiť, ako si ten taxík objednám. To znamená, že napríklad z takého, z takého niečoho, čo tu s nami je 100 rokov, že objednať si taxík, sa stal technologický gigant, technologický startup, technologická firma. Čiže ja si myslím, že aj tie dievčatá, ktoré dnes rozmýšľajú nad tým, že čo budú robiť, tak je veľmi možné, že nejaká cool, inovatívna firma, ktorá ich zaujme svojim nejakým cool produktom, ktorý sa nemusí vôbec zjaviť, že je technický, môže na pozadí byť technologická firma. Presne tak. A keď si už len vezmeme realitu, ktorá sa naozaj stala, je dnešná situácia, všetci sme nutení ostať doma, všetci sme nutení nejakým spôsobom fungovať, študovať z domu, používať tie technológie k nášmu životu, e, tak naozaj e, firmy, ľudia, ktorí si ako keby uvedomili, že zrazu musia niečo zmeniť, lebo nemôžeme ísť do obchodu a kúpiť si napríklad, alebo vybrať si okuliarový rám, ktorý napríklad mám na sebe, nechcem robiť reklamu, ale úplne jednoduchá vec, e, potrebujete okuliare, e, nehovorím, že nevidím, ale sú to napríklad okuliare, ktoré nosia aj čkári kvôli tomu, že vám blokuje modré svetlo. A, a chcela som si ich kúpiť. E, zákaz vychádzania. Čo teraz? Začala som googliť, našla som perfektný obchod. Hovorím si, hm, super, podľa čoho si mal vybrať rám? Našli sme inštrukcie, boli tam podľa čoho, ale ja by som si chcela vyskúšať. E, perfektná vec, ktorú mal, mal vlastne ten e-shop s okuliarmi, bola zase vychytávka technologická, kde to nasnímalo moju tvár, vybrala som si typ rámu, ten rám mi doslovne nasadil, e, nasadil na, na moju tvár a videla som, ako mi tie okuliare sedia. Takže bolo to fantastické. A takýmto jednoduchým spôsobom vlastne sa obyčajné, na, na, obyčajné jednoduché veci na, poz, na pozadí vlastne beží, beží veľa zaujímavých ľudí, ktorí sa venujú tech veciam. Ja som inak tento e-shop z tiež skúšal a bol som o, dosť prekvapený z toho, ako dobre im to funguje. Že čakal som, že to bude také nepresné, zasekané a akože išlo to perfektne. A toto sú presne také funkcie, že... O, áno, ono naprogramoval to nejaký programátor. Ale to, čo mne trošičku vadí, a stále mi to vadí, a v, stále sa s tým stretávam aj ako učiteľ na vysokej škole, najmä pri tých nižších ročníkoch, že mnoho tých maturantov, ktorí teda zmaturovali a prišli na vysoké školy, má pocit, že idem študovať informatiku, lebo chcem byť programátor. Je to tak? Je, je to len o tých programátoroch? Vôbec nie. E, práve toto je ten mýtus, ktorý sa snažíme vyvrátiť nielen teda našim absolventkám IT IT, ale teda všetkým, ktorí nás možno sledujú. Za IT.com sa skrýva obrovské množstvo príležitostí, obrovské množstvo pracovných pozícií, ktoré v podstate nie sú úplne technické, nevyžadujú si hlbokú znalosť nejakého softveru alebo programovania, ale naopak vyžadujú si aj skúsenosti z kreativity, skúsenosti z... Na, napríklad používania marketingových zručností, komunikačných zručností, e, možno z reklamy, možno, možno z dátovej analytiky, z matematiky. Takže viete tam využiť e, všetky možné zručnosti, ale samozrejme e, to štúdium na vysokej škole vám dopomôže k tomu, aby ste možno rýchlejšie e, pochopili, ako tie veci sú prepojené alebo čo s čím funguje. Mne napríklad, e, mne napríklad príde stále z môjho takého pozorovania v tom komerčnom svete, v tom svete mimo univerzity, že dnes podľa mňa nie je problém zohnať dobrého programátora. Akože dobrý programátor je dneska viac menej len otázkou peňazí, že ak človek je ochotný ponúknuť dostatočne vysoký plat, dobrého programátora dostane. Ale to, čo ja vnímam, že je problém, je zohnať ľudí, ktorí napríklad rozumejú takým veciam ako user experience, ktorí rozumejú nejakej celkovej architektúre. To znamená nie človeka, programátora, ktorý dostane úlohu, že toto naprogramuj, ale človeka, ktorý to dokáže vymyslieť, človeka, ktorý si dokáže uvedomiť nejaké rizika. A s tým, ako sme sa všetci presunuli do, do online sveta teraz vďaka, vďaka kvôli koronavírusu tak stúpli aj nároky na nejakú informačnú bezpečnosť. To znamená, aby sme boli odolní voči nejakým útokom hackerov, aby, aby proste tie systémy boli spolahlivé, bezpečné a tak ďalej. A ja mám pocit, že, že túto napríklad máme tých expertov stále pomerne málo. Málo v porovnaní s programátormi. A ja si myslím, že niektoré tieto pozície, hlavne tie pozície, ktoré v sebe kombinujú, ako napríklad ten user experience, to UX, čo je vlastne o tom, že ako ten software interaguje s používateľom, to je podľa mňa akože priestor, ktorý je ako stvorený pre dievčatá, ktoré sa neboja tých technológií. Pretože chalanom programátorom často chýba taký ten, možno to nazvem, že estetický nejaký zmysel alebo taká nejaká tvorivosť, alebo taký nejaký akože ľudský pohľad, lebo tí chalani, obzvlášť programátori, sú potom už takí príliš technokratickí a zabúdajú na to, že ono to má byť radosť používať, ono to má byť príjemné, pekné, ľudskou rečou komunikujúce. A podľa mňa práve ľudia, ktorí dokážu pochopiť aj ten netechnický svet a zároveň sú fascinovaní tým technickým svetom a dokážu sa v ňom zorientovať, majú v tom priemysle najvyššiu pridanú hodnotu. Máme dosť takých ľudí? A, e, nie. A keby, keby, keby ich bolo dostatok, tak si firmy nemajú problém nájsť, tým pádom ja nemám job. Ale musím povedať, že áno, nástup, nástup technológií a týchto nových produktov a firmy, ktoré sa vlastne menia, z obyčajných, ako keby, dajme tomu aj online shopov, e-shopov, na technologické firmy alebo produktové firmy meniace sa v čase. Ja by som teda spomenula asi aj takú vec, my sme chceli spomenúť ten, ten Irim, ten obchod, z, vlastne, čo, čo sa za tým všetkým skrýva, lebo na, presne ako sme sa bavili o tom, že na prvý pohľad je to pre vás obyčajný e-shop, kde si viete kúpiť okuliare. Ale na to, aby ten e-shop vznikol a aby sme my ako obyčajní užívateľia si boli schopní kliknúť, vybrať si tie rámy, tak niekto to musel ako keby navrhnúť, že dobre, že tak čo máme spraviť, aby tí zákazníci k nám chodili. To znamená, že musí tam byť určitý na pozadí tým ľudí, ktorý sa, sa naozaj venuje tomu, aby tá stránka to znam, fungovala. To znamená, že... Nemáme tam len čisto web dizajnéra alebo web programátora, ale sú tam aj ľudia, ktorí sa práve venujú takým veciam, ako sú tie e, používateľské vychytávky. Hej, že veľakrát dievčata sú veľmi dobré v tom, že e, majú ten cit aj pre to užívanie, že počúvaj sem, tak tu na to okienko je naľavo. Nie je to prirodzené, keď tu kliká myšou, že skúsme to dať napravo. A rôzne takéto veci. Samozrejme, keď sa niečo programuje a niečo sa vypustí von, predtým, než sa to vypustí, sa to musí otestovať. Takže za tým je obrovské množstvo ľudí. Um, Marek, ty si spomínal, uh, že ako už na dru v druhom ročníku na vysokej škole si si tiež založil firmu. Um, ako to u teba vyzeralo? Bol si na to sám, alebo si si zaňal? Ja som, ja som na to nebol sám. Uh, ja som do toho vlastne išiel s nejakými kamarátmi a spolužiakmi a potom sa niektorí ľudia prišli, niektorí ľudia odišli. Uh, čo je asi viac menej prirodzená, prirodzená súčasť života každej firmy. My sme teda akože maličká firma, skôr ja by som to nazval uh, tým uh, nejakých stále chalanov, ktorí sa niečomu venujú, lebo nás to baví. Uh, a ja dnes, ja, ja dnes presne toto vnímam, že... Uh, dnes mnohokrát ten klient vám povie, že niečo chce, ale on očakáva, že mu pomôžete to spolu s ním vymyslieť. Že on nehľadá len niekoho, k tomu to naprogramuje. A podľa mňa toto je problém dnes aj na strane tých klientov, aj na strane tých firiem, že nemajú práve tých ľudí, ktorí sa dokážu dobre rozprávať dlho s klientom a pochopiť z jeho nejakých nápadov a myšlienok, pretaviť to vlastne do technického projektu. Lebo napríklad to, to je to krásne povolanie nejakého IT architekta, aj keď ten IT architekt sa môže vnímať tiež vo viacerých rozmeroch. Ale uh, ako keby, ako keby sme, sme zabudli na to, že, že aj v iných odvetviach to nefunguje tak, že ja sa rozhodnem, že chcem mať pekný dom, tak si zavolám murára, aby mi postavil ten pekný dom. Hej, ja potrebujem najprv nejakého architekta, ktorý mi ten dom vymyslí, povie mi, že daj si tú obývačku sem, lebo tu ti bude viacej svietiť slnko, tu si takéto okno nedávaj, lebo neviem, keď si tu dáš postel, tak ti bude ráno svietiť slnko do očí a nebude sa ti to páčiť. A až keď mám toto všetko vymyslené, tak až potom ten dom idem stavať, keď už je to celé vymyslené a naprojektované. A veľmi veľa ľudí podľa mňa robí dnes tú chybu, že človek si povie, že ja chcem nejaký e-shop alebo mám nejakú revolučnú novinku, chcem nejaký startup a hľadá si, že k tomu to naprogramuje. A podľa mňa toto je dnes uh, tá priepasť, v ktorej by tie, tá, alebo ten, ten, nejaký gap, tá, tá nejaká chýbajúca časť to, t -t tých ľudí, ktorú, ktorá si myslím, že je ako stvorená práve pre tie dievčatá, ktorí by sa dokázali s ľuďmi rozprávať, snažiť sa tých klientov alebo investorov tých projektov uh, porozumieť, pochopiť, že čo vlastne chcú a ich nápady pretáviť do technického projektu. Do technologického projektu, ktorý bude myslieť na všetky tie technologické aspekty a rizika, ktorý už bude pripravený na to, aby sa odovzdal programátorskému týmu a bol urobený dobre. Pretože ak je niečo, najhoršia vec, ktorá sa podľa mňa v IT projekte môže stať, je, že zákazník nevie, čo chce a programátor mu to náprogramuje. Podľa mňa takýto projekt akože okamžite končí. Končí, končí skôr, než začal. A, a toto, toto práve nemôže robiť človek, ktorý má len technické videnie sveta. Toto je práve tak, ako, tak ako architekt, aby bol dobrý architekt, tak musí mať aj nejaký umelecký cit, musí vedieť tie veci kreatívne vytvoriť, ale zároveň musí chápať, že kde má byť nosná stena a kde má byť trám, aby strecha nespadla tak toto je to, čo potrebujeme dnes v tom IT. Čiže dievčatá, ktoré majú pocit, že sú kreatívne, že ich baví robiť kreatívnu prácu, že ich baví pracovať s ľuďmi, rozprávať sa s ľuďmi, tak nech, nech okamžite zabudnú na ten stereotyp, že it je, že niekde v nejakej pivnici pri blikajúcom serveri ťuká do klávesnice a šklbe si vlasy. Toto nechceme. Koniec sa akože takýchto ľudí dneska máme dosť. My potrebujeme, práve, my potrebujeme práve tých ľudí, práve tých ľudí, ktorí si prídu sadnúť s klientom, uvaria si spolu kávu a 3 hodiny budú čarvať na tabulu, ale pri všetkom, o čom sa budú rozprávať a budú sa s tým klientom rozprávať netechnickým jazykom, jazykom, ktorému rozumie ten klient a napriek tomu v hlave sa im bude kreovať technický projekt. Tak Marek vám tu práve popísal niekoľko pracovných pozícií, ktoré vlastne v tom it segmente sú, na to, aby sme rozumeli zákazníkom a zobrali tie požiadavky sa robia tzv. business analýzy. To znamená, že tí ľudia e, veľakrát v, v, sú v business analytičky dobré ženy, ale nechceme, nechceme teraz e, deliť, e, či muži alebo ženy, ale je tu taká možnosť e, venovať sa práve tomu, aby sme vedeli navnímať to zadanie. Takže to sú tie business analytičky. Na druhej strane tu máme potom ľudí, ktorí vedia robiť ten UX design, to je presne na to, že ako by to malo vyzerať, ako by to mali ľudia používať a ako by, čo, by, čo by im to malo vlastne prinášať. Do toho máte zapojený takisto aj e, marketing. Ako to budeme predávať? Kde bude tá hybná sila toho predaja? Pozor, ten marketing sa veľakrát spolieha na dáta. Takže ten marketing klasicky, ako bol vola že ideme si vystrihnúť, nakresliť nejakú reklamu. Pozor, teraz sa to všetko prenieslo do online sveta, to znamená, že aj ľudia v digitálnom marketingu sú v podstate veľmi úzko pre, spojení s IT, takže to máme pozíciu číslo 3. je tam takisto napríklad k takémuto veľkému týmu patrí človek, ktorý to bude zastrešovať z pohľadu celého riadenia projektu. Musí na to niekto dohliadať, aby každý mal zadané úlohy, aby mal každý zadané termíny splnené a tak ďalej. Toto sa volá projektový manažment. Takže je tu naozaj spústu príležitostí pre dievčatá, ženy, kohokoľvek, kto sa nebojí spoznať tie technológie, a bezpodmienečne nemusí hlboko e, ísť do naozaj do technických vecí, ako je programovanie. Ja som, ja som veľmi rád, že do toho trošku skočím. E, som veľmi rád, že si spomenula ten projektový manažment, lebo toto je, toto je, taká celkom zaujímavá vec, ktorá podľa mňa dosť dokresluje to, prečo sme vám povedali, že nemáte inú možnosť, než ísť študovať niečo technické. Že vy keď si predstavíte, alebo keď, keď máte takú tú ambíciu, že chcete niečo riadiť, že chcete byť proste v nejakom strednom alebo top manažmente nejakej cool firmy, tak ja som dnes bytostne presvedčený o tom, že sa budete počas vášho pracovného času stretávať s technikmi, s programátormi, s ITčkármi, s sieťarmi, so všetkými tými zvláštnymi ľuďmi, ktorí celý deň ťukajú do klávesnice. Ten, ten stereotyp, samozrejme, tým teraz nechcem sa nikoho dotknúť ani uraziť. Konec koncov, ja som z toho prostredia a mám tých ľudí veľmi rád. A, takže to, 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 toto si je dnes dôležité uvedomiť, že ak chcete niečo naozaj riadiť, že to je vaša ambícia, alebo stať pri zrode nejakého nového cool produktu, tak budete mať dennodenne pri stole ľudí, ktorí na vás budú vyťahovať kadejakú technickú hantýrku, budú vám možno vysvetľovať, že prečo sa to nedá, prečo to nechcú urobiť takto a bude dôležité, aby ste im vyrozumeli. Od vás nikto nechce, aby ste to proste sedeli a naprogramovali, ale vám sa ako budúcim manažérkam alebo budúcim nejakým líderkam startupov, ak, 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 ak máte tieto ambície, tak vám sa dnes úplne prirodzene stane, že budete mať za stolom obchodiáka, marketéra a programátorov. S tým súhlasím a deje sa to vlastne už dnes. A je už naozaj veľa článkov a štúdií, kde naozaj sa uvádza, že úspešní lídry a manažery firiem nebudú musieť byť úspešní alebo teda silní len v tých, z tých skúsenostiach ohľadom vedení ľudí, ale naozaj v dnešnej dobe úspešní lídry a CEO firiem majú veľmi silný prehľad o technológiách majú veľmi silné cítenie pre technológie a nie sú, nie sú, voči ním uzavretí. Takže toto je dôležité, že veľakrát tí, tí ľudia si naozaj častokrát študujú, majú diskusie práve s tými tých ľuďmi, že sa im nebráni a nezatvárajú pred nimi dvere. A to je to, čo im pomôže vlastne dosiahnuť veľakrát aj úspech pri vedení veľkých malých firiem. Ja si hlavne myslím, že toto je, toto je dnes prirodzený vývoj. Ja si pamätám, aj keď teda len veľmi okrajovo, časy, kedy si ľudia do životopisov písali, že vedia pracovať s Office Balíkom a vnímalo sa to, že mám nejaké technické skills. A, a dnes si neviem predstaviť, že že by som vôbec prijal do firmy človeka, ktorý mi povie, že neviem robiť vo Hej, To už je asi pre mňa že, že ťažký surrealizmus, ktorý si ja proste nedokážem predstaviť. A ja si proste myslím, že čokoľvek by ste chceli robiť, akýkoľvek inovatívny produkt by ste chceli robiť, či už z vlastnej iniciatívy, alebo sa podielať a, s niekým na tvorbe niečo inovatívneho, neviem si predstaviť, že by to bolo bez technológie. Neviem si predstaviť, že by to bolo niečo, čo by na konci dňa nemalo apku, alebo nejaký backend, alebo nejakú umelú inteligenciu v sebe, alebo čokoľvek. A v Bratislave sedí na napríklad skvelá partia chalanov, ktorý, ktorí sa volajú Powerful Medical. A oni sa venujú zlepšovaniu nejakej diagnostiky práve s využitím umelej inteligencie. A to je vlastne aj to, o čom sa dneska hovorí napríklad aj na medicínskych konferenciách. To znamená, že, že dneska sa hovorí napríklad o tom, že ak chceme lekárom pomôcť diagnostikovať nejaké ochorenia ešte rýchlejšie, presnejšie, efektívnejšie a možno len jednoduchšie, aby im tá práca išla rýchlejšie a cítili sa istejšie pri tej práci, zase nám do toho vstupuje technológia. Čiže... Neviem, no ja si, ja si myslím, ja si myslím, že tieto devčatá, ktoré toto teraz pozerajú, keď prídu do priemyslu, už akože Priemysel, v ktorom nebude IT oddelenie, v ktorom nebude APKA, v ktorom nebude webová stránka, prostredníctvom ktorej ten klient interaguje s tou službou, asi ani nebude existovať. Neviem si to predstaviť. Myslím si, že naopak to bude ešte horšie, než je to dnes. Určite a preto sme tu a myslím si, že môžeme to zhrnúť, aby ste sa teda nebáli technológií, nebáli toho objavovať nový svet. Pretože, ako Marek spomínal, môžete naozaj pomáhať ľuďom zlepšovať ich život. Či už je to v zdravotníctve, alebo je to v biznise, alebo je to dokonca v fitness, alebo v čomkoľvek, tak je tam naozaj za tým aj okrem tvrdého biznisu aj samozrejme hlboké poslanie. Takže verím tomu, že sme vás dnes namotivovali a že ste možno dostali trošku iný obraz o tom, čo všetko v tom it môže byť a budeme sa tešiť, keď si tento deň užijete a budete premýšľať a možno niektoré z vás aj zmenia kariéru a budete pokračovať v IT. Ja hlavne dúfam, že sa vám naozaj podarí čo skoro alebo čo najskôr a zahodiť to vnímanie naozaj, že ITčkár rovná sa programátor, pretože to je najmilnejšia predstava, ktorá, ktorá, dnes asi celý náš nejaký technologický segment brzdí a blokuje. A nebojte sa, nebojte sa určite prísť študovať na technické vysoké školy, pretože aj vďaka, alebo možno najmä vďaka IT v IT, čo je akože veľká záslužná činnosť, dnes už tých dievčat v, v, jednotlivých ročníkoch na technických školách pribúda. Ja si pamätám, že ja keď som bol prvák, tak neviem, že či sme mali 3, 4, možno 5 dievčat v ročníku a dnes sa mi bežne stáva, že na cviku, kde mám 20 študentov, mám 8 dievčat, alebo alebo 9 dievčat, čiže uh, nebojte sa ani toho a nepočúvajte, nepočúvajte hlavne ľudí, ktorí vám pri výbere školy budú hovoriť, že preboha nechoď študovať informatiku, že to je prechalanou, alebo čo tam budeš medzi tými gíkmi, upotenými, s mastnými vlastmi robiť vôbec. Akože uh, práve naopak, uh, síce nám to teraz korona moc nedovoluje, ale keď to bude možné, prídite sa ešte aj kým ste na strednej škole pozrieť na tie vysoké školy, prídite sa pozrieť napríklad k nám na fitku, aby ste videli, že to je práve to prostredie pre nejakých budúcich lídrov v biznise, v technológiách, v inováciách. To je to, čo sa tam snažíme vytvárať. A nie je to len pre chalanov. Je to aj pre baby. Je to rovnako pre baby ako pre chalanov. Ja vám v tom budem držať palce a dúfam, že sa tam na niektorých predmetoch spolu stretneme.